Tak ako celý Banskobystrický kraj, aj mesto Lučenec koncentruje v sebe všetky charakteristické znaky Slovenska, bohatstvo histórie, krásu prírodných scenérií, remeselnú zručnosť ľudí, ich blízky vzťah k rodnému kraju. Dnešný Lučenec je historickým centrom Novohradu a prirodzeným geografickým centrom južnej časti Banskobystrického kraja. Lučenec vznikol na križovatke niekdajších strategických a obchodných ciest. Dodnes hlavnú os mesta tvorí cesta z juhu smerom na Rimavskú Sobotu s odbočkou na Zvole na Modrý kameň. Na tomto uzle vzniklo pretiahnuté námestie s hlavnými dominantami kostolov, na ktoré nadväzuje pomerne pravidelná sieť ulic mesta. V novodobej histórii sa mesto rozšírilo hlavne západným smerom. Pôvod názvu Lučenec je nejasný. V starých latinských textoch sa územie a okolie dnešného mesta označuje ako Lutécia Hungarorum. Historici predpokladajú, že v období sťahovania národov tu starí Maďari našli už osídlenú slovanskú osadu, ktorá mohla mať názov podľa rovnomenného potoka Lučenec. Iní, napríklad Matej Bel, odvodzujú názov od slovanského výrazu lúka, lúčina, lebo okolie Lučenca je bohaté na lúky a pastviny. Najstarším dokladom názvu mesta je listina kráľa Bela IV. z roku 1247, kde sa uvádza Lučenec ako Luchung. Neskôr sa názov používal až v 30 rôznych tvaroch. Lučenec ako dedina sa vyvinula zo starej slovanskej osady. Prvá písomná zmienka je z roku 1247, je to kráľovská listina Bela IV. Lučenec vošiel do vojenskej i literárnej histórie známou bitkou pri Lučenci, ktorá bola 7. septembra 1451, ktoré zvíťazili vojska Jana Iskru z Brandisa nad početnejšou armádou Jána Huňadyho. Lučenec bol viackrát vypálený, to znamená, že to, čo symbolizuje aj mestský erb, pelikán, ktorý krmí svoje 3 mláďatá vlastnou krvou. Symbolizuje to, že mesto vždy povstalo z popola ako rozprávkový vták Fénix. Mesto Lučenec je pomerne pekné, vybudované teraz v poslednom doby. Upravili sa fasády domov. Medzi kultúrne pamiatky patria všetkým kostoly, rímskokatolícky, evanjelický, kalvínsky. Boli tu pôvodne 3 židovské synagógy, dneska už len jedna z roku 1925. Bez Novohradského múzea a galérie si inak bohatý kultúrny život v Lučenci nemožno ani predstaviť. Novohradské múzeum a galéria sídli v historickom jadre Lučenca v pamiatkovej budove bývalého župného súdu. Každoročne pripravujeme viac ako 20 zaujímavých výstav rôznorodých, ktoré sú zaujímavé pre domácich aj zahraničných návštevníkov. Múzeum má viac ako 25 000 exponátov, takže vždy sa snažíme vybrať to najzaujímavejšie a najatraktívnejšie pre našich návštevníkov. Novohradské múzeum spravuje bohaté etnografické, archeologické, umelecko-priemyselné a numizmatické zbierky, ktoré návštevníkom pravidelne predstavuje formou výstav na domácej pôde, ale aj v zahraničí. Stálu expozíciu múzeum nemá, v zbierkach sú zastúpené súbory historického skla, keramiky, ľudového textilu a odevu. Pozoruhodné sú aj zariadenia a výrobky remeselných dielní. Celou touto zbierkovou činnosťou sa dokumentuje bohatá história mesta Lučenec. K mestu Lučenec neodmysliteľne patrí park, vždy krásny v každom ročnom období. V trblietajúcej sa vodnej hladine si svoje zrkadlo našli labute. Všetko tu dýcha pokojom, ten občas svojím smiechom, veselým pokrikovaním narušia deti. Hravé, snivé, ale aj trošku nespätné.
Iba málo ktoré z nich si však dovolí narušiť neopakovateľnú atmosféru v mestskom parku. Preto do tohto kúska prírody uprostred mesta sa obyvatelia Lučenca radi vracajú, nachádzajú tu silu a energiu.